Mal to byť bežný pracovný deň. Som Will Coulson. Máme spolu zmenu vo vlaku 1206. Dopijem si kávu a stretneme sa vo vlaku. Ale mohol skončiť katastrofou. Takže vlak bez trojvodcu sa rúti do premávky a nemá brzdy. Neovládateľný vlak so smrteľne nebezpečným nákladom. Čo viete o roztavenom fenole? Je to nebezpečná látka, vysoko horľavá. Sa rúti priamo na mesto plné ľudí. A oni sú jediní, ktorí ho môžu zastaviť. Pozor, naspäť! Denzel Washington. Má vás obidve rád. A Chris Pine. Tú mrchu dostanem. V strhujúcom kine Plus od Tonyho Scotta. Nezastaviteľný vlak. V sobotu o 20:35 na Pluske.